Každoročne poriadaný koncert hudobníkov zo základnej školy Slnečná v Námestove mal tentokrát benefičný charakter. Potešujúca je predovšetkým iniciatíva mladých ľudí, ktorí tento koncert zorganizovali. Benefičné koncerty pre mladých v sebe spájajú hneď dva rozmery. V prvom rade sa dobre zabavíte a v druhom prípade podporíte dobrú vec. V minulosti sa koncert základnej školy na Brehoch poriadal predovšetkým na účely zaobstarania si hudobného aparátu. Malou podstata tohto koncertu bola vyzbierať nejaké peniaze, z ktorých sme zabezpečovali hudobný kabinet. Kupovali sme či hudobné nástroje, či servis nástrojov, či ceny do Slavika, do hudobných súťaží a tak ďalej a tak ďalej. No a s týmto nápadom vlastne prišli žiaci a žiačky 9. B, sú to všetko spolužiaci Lukáša Sivoňa, ktorého mama má tento problém. Koncertu sa zúčastnili školské kapely Brehy, Sold Out, Gimpel. V podstate sa nezorganizovalo jedno podujatie, ale v ten deň rovno dva. Lukášova matka si aspoň trošku pomôže. Niektoré životné strasti si totiž nevyberiete. Nápad mojich žiakov a žiačok 9. B sme zrealizovali a myslím, že všetci si vstúpia takto do svedomia a budú spokojní, že spravili dobrú vec. Že prispeli na dobrú vec. Uplynulý útorok sa teda nielen v Dome kultúry Námestovo zabávalo. Prispieť a pomôcť dobrej veci, keď môžeme, je snad najušľaktilejšie poslanie každého z nás. Dohromady sa vyzbieralo úcty od nich 330 eur. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.